Na základe uznesenia vlády Slovenskej republiky sa 1. septembra stala novou prednostkou okresného úradu Skalica Viera Kučerová. Vo funkcii nahradila Mariána Honzu, ktorý k uvedenému dátumu ukončil pôsobenie na tomto poste. Pri príležitosti jej vymenovania ju 9. septembra prijal primátor Zdenko Čambal. Spolu so svojím zástupcom a prednostkou mestského úradu jej poblahoprial a zaželal veľa úspechov v ďalšej práci. Vyslovil presvedčenie, že v novej funkcii využije svoje doterajšie skúsenosti, vedomosti a poznatky v prospech občanov nášho okresu. Jedna z takých mojich predstav a vlastne som bola veľmi rada, že sa môžem vrátiť späť do svojho regiónu a pracovať v tomto regióne a pokračovať aj v tej začatej práci, ktorú som 4 roky robila. Je toho ešte by som veľa rada dokončila. A čo sa týka samotnej funkcie prednostu, momentálne sa nachádzam v tom štádiu oboznamovania sa s kompetenciami, aj keď tie samozrejme vyplývajú zo zákona, ale ide viac menej o celú tú obrovskú, čo s tým súvisí, materiálnu a technickú časť. Je to skutočne veľa, ale postupne sa, myslím si, že do toho dostanem. A ako som sa mala možnosť oboznámiť aj so zamestnancami okresného úradu, sú to všetko šikovní a skúsení ľudia. A ja verím, že tá spolupráca bude veľmi dobrá. Čaká nás veľa, ako všetci občania boli informovaní aj z médií, sa buduje rekonštrukcia v rámci ESA. V Skalici by malo byť miesto prvého kontaktu, tzv. KAMO, takže budeme pracovať, čo ma čaká teraz, pracovať na zriadení tejto inštitúcie a kopu nových vecí v rámci celého regiónu a môžem povedať, že sa úprimne na to teším. A hlavne, že teda som zase späť a môžem pôsobiť tu v tomto regióne medzi našimi občanmi. Je to krásny región a je to skutočne, nie je to len fráza, je to skutočne radosť pracovať. Novozvolenej prednostke poprajme, aby sa jej zámery a predstavy naplnili a výsledky jej práce ocenili aj samotní Holíčania i ostatní občania Skalického okresu.